V nižšej strednej triede sú tri typy takých športových aut, to nazvem. Ako prvé je to kategória aut, ktoré chcú byť športové. Povedzme napríklad taká Octavia RS, ktorá najmä v takej dieselovej verzii kričí do sveta svojím exteriérom, aká je športová, krídielka, obrovské nasávacie otvory, dvojica výfukov, dokonca jeden na šupu fejkový, a pritom ide iba o silný naftový motor, ktorý má ani nie 200 koní, takže v zásade veľké športovanie nečakajte. A v konečnom dôsledku to auto je na mile vzdialené od športových aut. Druhá kategória sú autá ako povedzme Focus RS, A45 AMG, čiže autá, ktoré športovo vyzerajú a športovo jazdia a skutočne športové sú. No a tretia kategória sú autá, ktoré sú športové, no na pohľad by ste to o nich nepovedali. Ako tušíte, práve toto auto je jedným z nich. No a ja si dovolím povedať, že tento Bauráčik je jeden z najväčších sleeperov na našom trhu. Áno, je to jednotkový Baurák, ktorý prešiel nedávno faceliftom, čiže konečne vyzerá tak chlapský, tak viac baurácky. Tie predné svetlá už nie sú také škuľavé a aj ten zadok je oveľa krajší. No a keď sa na neho pozriete, možno si poviete, že v zásade ide o mŕtvú 118D-čkovú verziu, ktorá je zabalená v nejakom M-pakete. Pravdou však je, že toto auto, keď vyprovokujete, tak vás pozametá rýchlejšie ako upratovačka jednolôžkovú izbu v luxusnom hoteli. Poznávacích indícií je síce veľmi málo, teda len sivý detail na prednom nárazníku, modré strmenie brzd a sivé spätné zrkadlá, ich prítomnosť ale predznamenáva veľké veci. Toto je totiž verzia M140i, čiže úplná novinka v portfóliu, ktorá vystriedala predošlé 135ička, no a pod kapotou sa nachádza úplne nový 3-litrový 6-valec dopovaný Twin Scroll turboduchadlom, čo znamená, že vo výsledku má 250 kW, respektíve 340 koní a 500 Nm. No a verte mi, že toto auto robí fakt veľké divy. Ale tu vám to neukážem, takže idem za volant. Interiér tejto jednotky je zabalený do takejto krásnej bielej kože, ktorá pekne kontrastuje s tým čiernym exteriérom. Palubná doska je v podstate dobre známa, plus tento nádherný volant M-kový, ktorý radím fakt medzi tie najlepšie, ktoré sú teraz na trhu. No a to najhlavnejšie sa samozrejme začína diať, keď naštartujete, lebo z dvojice zadných výfukov sa ozve naozaj mohutný zvuk. Ten zvuk je v istom slova zmysle taký dosť špecifický, nestrieľa, neprdí tak ako v AMGčku, tie A45 povedzme. Tu je však ten zvuk taký hutnejší, taký mohutnejší, viac tak duní, čo je samozrejme aj tým, že pod kapotou je 6-valec, ale v zásade není to až tak agresívne naladené po tej stránke nejakého praskania, ale akože zvuk v každom prípade je určite pekný, však posúďte sami. V interiéri sa mi inak okrem tohto volantu páčia aj sedačky, a to nie len po tej dizajnovej, ale funkčnej stránke, keďže aj ja, čo som extrémne chudý, sa to viem parádne dofúknuť a to bočné vedenie je akože naozaj perfektné. Istým mínusom však je, že do tohto auta škrupinové sedačky nedáte, čo je trošku pre mňa také prekvapivé, ale v konečnom dôsledku to trošku ide ruka v ruke s tým, že toto auto je pomerne dosť špecifické, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Teraz som si našiel takú zasneženú krajinku, opustenú, kde je súvislá vrstva snehu, takže
perfektné miesto, kde si môžem tak zajazdiť. Ako samotný názov naznačuje, toto nie je úplne plnohodnotné M-ko, keďže sa to volá M140i a nie M1 alebo 1M. 1M je v podstate predchodca M2, ktorú som mal možnosť jazdiť a to je fakt akože podľa mňa najlepšie súčasné BMW. Úplná čistá, puristická emócia. V každom prípade však toto auto je mu dosť podobné, aj keď viacerí si myslia, že toto je také trošku civilizovanejšie auto, čo v istom slova zmysle je pravda. Ale ako prvé, čo vás v tomto aute prekvapí, okrem toho zvuku samozrejme, je podvozok, ktorý je, dovolím si tvrdiť, taký istý tuhý, ako je v ostrej M2, čo samozrejme BMW hovorí, že práve ním sú docelené tie lepšie jazdné vlastnosti, čo určite je pravda. Aj napriek tomu však, že ten podvozok je taký tuhý, tak to auto má tendenciu sa nakláňať v zákrutách, čo je také trochu zvláštne. A neraz mám taký pocit, že neviem, čo si mám myslieť, respektíve možno dovoliť od toho auta. V mojom prípade je táto jednotka spárovaná s 8-stupňovým automatom, ktorý je v podstate jedinou možnosťou, pokiaľ si zvolíte pohon všetkých 4 kolies, čiže X-Drive, ktorý mám aj tu. Samozrejme v ponuke je aj 6-stupňový manuál, ten je však k dispozícii len v prípade, ak siahnete po čisto zadnom pohone. Ak mám byť ale úprimný, ten, kto v tomto aute nesedel a nevie, ako tento automat radí, tak mu neuverím to, že by beral radšej manuál, respektíve, že ten manuál je lepší, lebo táto prevodovka je fakt úchvatná a musím povedať, že hlavne sa mi na nej páči to, že keď si zvolíte do toho športového režimu a začnete si manuálne radiť, tak tá prevodovka nezaradí namiesto vás a aj keď ten motor vytočíte, tak aj napriek tomu tá prevodovka to nepreradí, čiže je to vyslovene na vás. Samozrejme, keď dobrdzujete, tak keď niekedy pozabudnete, tak preradí, alebo teda podradí, ale v inom prípade tá prevodovka je naozaj akože klobúk dole a plus to, že to BMW a má tendenciu doslova tak kopať, tak to už je iba čerešnička na torte. 340 koní v tomto aute je určite viac než dosť na to, že to je takýto hatchback, ktorý váži 1600 kg, čo je v zásade tiež celkom dosť, ale tak máme tu 6-valec a 340 koní je inak presne rovnaký výkon mala predošlá verzia 1M, čiže predchodca M2. Keď to porovnám napríklad s tým Ačkom, A45, tak tu nie je až taký agresívny ten launch control, ktorý keď ste aktivovali v A45, tak ste mali pocit, že vám ide blomby zo zubov vytrhať, tak to kopalo. Aj napriek tomu však toto auto dokáže zrýchlovať na stovku za 4,6 sekundy, čo je tak uchvatný údaj. No a keďže jednotka je na trhu už od roku 2011, tak nemusím ju nejako špeciálne predstavovať, keďže každý ju dobre pozná. Môžeme prejsť k samotnému pohonu, keďže ako ste už postrehli, toto je X-Drive, no a s ním bola spojená trošku taká kritika, to nazvem na mojom Facebooku, že prečo má takéto auto X-Drive, prečo ti nedali S-Drive a že takéto auto by malo mať čisto zadný pohon, že o tom je BMW a podobne, čo je do istej miery možno pravda. Na druhú stranu, verte či nie, toto auto tých športových režimoch a nemusíte mať ani úplne vypnutú stabilizáciu, vie driftovať nie len takto na snehu, ale aj na suchu, keďže je to BMW a ten zadok je stále dominantný. No a tí, čo mi neveríte, stačí sa pozerať. To dám. No a tí, čo mi neveríte, stačí sa pozerať. Ešte raz to dám. No a tí, čo mi neveríte, stačí sa pozerať.
kokos. To funguje neskutočne. Takže ten pohon všetkých 4 kolies je taký niekedy ťažko predvídateľný, lebo nie vždy vám ten zadok ustrelí a niekedy má to tendenciu byť také trochu možno nedotáčavé, najmä vtedy, keď si odľahčíte prednú nápravu. Ale je to úplne neporovnateľné v porovnaní s nejakým Audi, hej, povedzme, alebo takým Ačkom, tou 45-kou, ktorú keď idete už fakt na limit, tak občas sa stáva, že je nedotáčavá a ide predkom, keďže prioritne je to predokolka. Na druhú stranu to Ačko, keď nejdete vyslovene v zákrute pod plynom, ale zalomíte volant a 4 pridáte, tak neraz viete dať aj do driftu, čo je však ale v tomto aute úplne štandard a dokáže to prakticky aj malé dieťa, aj napriek tomu, že je to X-Drive. Ani s X-Driveom neprídete tak o povestný fanfaktor, navyše nielen na suchej vozovke máte lepšiu stabilitu a trakciu, keďže vo verzii s týmto pohonom viete atakovať stovku už za 4,4 sekundy. Dvojkomorové turbo v podstate zamedzuje známou turbodieru a motor tak parádne ťahá takmer lineárne už od nízkych otáčok. Presné podrobnosti sa dozviete v článku v popise, zatiaľ čo jeho prenikavú zvukovú symfóniu a chuť zrýchlovať môžete vidieť v priloženom videu niekde nižšie. Spojenie výborného 6-válca s dokonalou prevodovkou a tuhým a presným riadením je tak nielen unikátnosťou v segmente, ale aj tutovkou, ktorou BMW nielenže nikdy nesklame, ale aj dominuje. Aj keď... Ja chápem, že BMW chcelo postaviť konkurenta, teda ostrý hot hatch k RS3 a A45, čo sa im v konečnom dôsledku aj podarilo. Ja však trochu rozmýšľam, aký má toto auto reálny význam. Keď sa pozriete do portfólia BMW, ja nevidím dôvod, prečo by si niekto kúpil toto auto po skúsenostiach s ním a nie radšej M2, ktorú som mal možnosť tiež jazdiť. Isté, teraz beriem, M2 je o približne 15 000 drahšia, ale čo potom taká M240ička, ktorá jazdí minimálne tak dobre ako toto a je to fakt ešte lepší a rýchlejší športiak. Ak mi teraz poviete, že toto auto je praktickejšie, má kufor a odvezie 5 ľudí, OK, beriem, ale toto auto vám rodina aj tak tolerovať nebude, lebo je také športové a také surové. Po tej jazdeckej stránke je naozaj výborné a famózne, dlho som nejazdil na takomto parádnom a jazdeckom aute. No ak chcete takéto auto, nemôžete pozerať na jeho praktickosť, lebo rodina vám aj tak nebude tolerovať, že s týmto autom jej vytrasiete všetky kosti, takže ja som za M240ičko, keďže pri kúpe takéhoto auta si musíte dobre zvážiť, čo vlastne chcete. Tak či onak, som rád, že na trhu sú takéto autá, lebo po tej jazdeckej stránke palec hore.